Priatelia, opäť sa priblížil čas 7. neba. Čakajú nás strhujúce príbehy dvoch mám urputne bojujúcich o zdravie, šťastie a spokojnosť svojich detí. Ale tiež pozor, vo veľkej akcii Marian Čekovský. A pozor, to bude riadny rock'n'roll. A ešte jedna vec, vidíme sa v novom vysielacom čase, vidíme sa v 7. nebi už v sobotu o 20:40 na Jojke.